Dnes hovoríme o farbách. Farby, colors. Dnes je tu expertka na farby Jajsa. Ahoj. Sivá kniha. Biely tanier. Super. Hnedé slnečné okuliare. Červené tričko. Čierna nabíjačka. Rúžová taška. Modrý zapalovač. Oranžové pero. Zelené vreckovky. Fialová ceruska. Žltý dáždnik. Jajsa, akú farbu má tvoja ceruska? Moja ceruska je čierna. Aké farby sú tvoje vreckovky? Zelené. Čo je modré? Zapalovač. Je dáždnik svetlo-žltý alebo tmavo-žltý? Tmavo žltý. Áno. Aká je tvoja obľúbená farba? Moja obľúbená farba je fialová. A tvoja? Všetky. Ďakujem. To je všetko. Áno. Video si to, pekenito.